celý tým, 4 asi. Dva týmy, to sú dva duá. Ja počkať, aha. Aha, musím sa prepnúť so skvodou. Aj sa nekúkol, či sa niekto ide alebo neide. Niečo mi sem padlo? Ako myslíš padlo? Dvaja. No a boxoval. Ale to je bot, kvák. Druhý jede. Poďte mi, som domci. Podľa mňa. Tomto domci. Či nie? V ktorom domci? Tomto domci by som povedal, ty zabil afokáča. Mhm. Ideme? Môžeme ísť tam? Môžeme ísť. Ma. Nie v tom domci. Jaj, v tomto. V tomto. Môžeme? Poďme. Dobre. Ho podľa mňa tu čakal na mňa. Pod by už vyliezol, alebo čo? Čakal, no. Bol živý podľa mňa, aj ten kvak bol živý. Hej. Dobre. Tak to sme si vyjasnili. A zas ma boxoval, no. Čo mohol robiť? Keď nájdeš nejaký drink, tak povedz. Mám, dám ti. Aj prídu, keď nájdeš. Nemám. Ty kokot. To mňa postrieľal niekto. Áno. Neviem, odkiaľ to bolo. Ale drinky môžem dať. Pri tej veži je niekto. Pri tej veži na 130-ke. Kurva, pes. Čupujeme dozadu. No, ja by som to... Nemám scope, nemám nič. Ja nemám nič. No, to. Myslíš tu hore do kopca? Tam do prdele. No, poď tu. Do vektora. Počúvaj, poďme dolu na tie mola. Aj to tu nebolo, počuj. Tuto mola neboli. Neboli. Prirobili. No, jasné. Poďme. A nesmieš tak moc dozadu, keď pojeme po pobrži, dostaneme sa do zóny. Mhm. Len to je to, že tie mola sú dosť viditeľné z kopca, vieš. No dobre, ale až už by nás vypli podľa mňa, keby išli po ale nás. Ale to si aj ja myslím. Tu je ďalšia MK, aj náboje, aj tam aj kár, ale ten kár. A bereš tie náboje? No náboje samozrejme, ja nemám. Á, tak na čo o tom hovoríš? A kár neberem na tejto mape. No určite nie. Ale vieš čo, berem? Ale sa tam strieľa. Ale berem M16. A ja berem M16 tiež, akurát si to prohazujem. Zahádzujem vektora. Ja som UMP zahodil, no. Kurá, len nemám liečenie, drinky už nemám. Aha. Poď sem, ja mám síce... Drinky. Až chceš, tu je 60 zelených, ti môžem nechať. Nechcem, mám 150 už, no. Každá, neviem sa zdržovať. Jaj. Lebo je tu Kvído. Máme fléru. Cože? Tak čo, chceme brtku? Mám trojku, vieš, tu je tu voľná dvojková. To mám. A je spotená. Dvojkový vak by som potreboval. To je jednotkový. Dal sa tu nad nami, ty koko, zaujímavé. Dvojku príbus nevidel, čo? Extendiak na AR-ko chceš? Áno. Beriem. Tak daj ešte extendiakos. Tu máš ten jeden drink. A tu máš aj druhý drink. Čože, ja som už medzi tým jeden našiel, takže mám 3. Tak máš 3, no tak mám 2. Dobre, jeden si dáme, mám menej života ako ty. Ja si dám rovno... Nie, nedám si 2. Serem na to. Ešte ideme toto asi polúdiť. Mhm. No ale kedy vypálim tú svetlicu, kokos? No a pozri, skočila, počúvaj, skočila zóna. By sme vedeli vypaliť svetlicu a zobrať si brdku. No, to môžeme urobiť. Až chceme brdku, no. Ale začne sa hýbať tá zóna, zase ten oný
vrtku nevystrelím do prdele. Pozri sa, kde je potom ďalšia zóna. No veď to, že keby sme auto našli, alebo nie. Tuto býva čo? Je otvorené. Takže to len tak... To je asi kvalitne zlúťané. Tak toto nie sú botohry, no. Ale to ani nepozerám, srem na to. No fasa, zavrel som si dvere pred nosom, jak kokot. Ó, načo, zbytočne tu nie je ani hovno. Musím, pôjdeme cez prístav, možno v Hatinovskom prístave nájdeme člom. Mhm. Nedá robiť. Chovávam zbroň a utekám. Tuto bolo mole, molo bola kedy, ale už tu není. V Hatinskom tiež býval jeden člen. Ja nemám ani scope vlastne. Ani ja nie. Berem si SKS-ko, berem si SKS-ko. Ja mám hološit a na druhej zbrani nemám nič. A ja tam mám, ja mám Red Dot a na druhej zbrani nič. A dokonca nemám nič ani na Flare Gun. Tak ale zase už Flare Gun by mala niečo mať, tak už Flare Gun strieľať bez ničoho, len s Iron Sightom je fakt kokotina. Potom už strieľaš krivo, ako si to strieľ naposledy. Aj. Nehnevaj sa, už strieľať s Flare Gunov bez, iba s Iron Sightom je fakt kokotina. Takže to tu ľudí nebudeme, keby si niekde uvidel zdravie, tak zober a musíme... Hlavne keby som čln radšej videl. Čln by som chcel vidieť. Áno, je to tu možno aj zlúťané. A je to tu otvorené? Ani neviem, ale čo tu není. Podľa mňa to není otvorené. Ale ja idem head. Áno, idem head, nevidím to nič také. Toto preplávame asi. Pred nami beží na SEčku 120. Dvaja bežia, vidíš? Skočíme do vody? Skočíme do vody, musíme ísť. Dúfam, že nás nevidia. Áno, vidím ich. Ešte pozadu od nich. No. Dúfam, že sa nepozrú dozadu, lebo... Poď, oni ale tiež išli k smerom v pobrežiu. Prejdeme tieto domce, toto tu, či to nebude nejaké... Na pobreží? No poďme. Toto. No, áno. Dúfam, že išli až do tých ďalších. Nevidím ich tu. A je tu auto. Yes. Vylútime a zoberieme auto? Mhm. Pohem tam už oni môžu... Ešte, ja si dám pri aute first aid. Ja už som v červenom. Ja som si očenom, ale chcem stať až v domci. Auto je označené. Našiel som štvorku. Tak nájdi ešte jednu. Našiel som first aid, našiel som drink. Ja mám tiež first aid. Poď do toho ďalšieho veľkého domca. Dva. Pašku potrebuješ na snipu? Asi nie. Dvojkový scope ti treba? Áno, nemám nič. Modrý vak som našiel, takže som chvíľu chránený. A tam veľce dobre, no ešte oné. Koľko máš tých first aid? Ja som jeden použil, dobre. Hološit ti netreba, čo? Nie. Quick dravový extendiak si beriem. Práve som našiel. Normálny extendiak ti treba ešte jeden. Nie. Dobre, páľme k autu. Tak len ten dvojkový ti viem dať. Zober mi dvojkový a páľme k autu. Ja by som išiel peši busom. Čože, Megin? Veď zóna už je v pohybe. Ja, to je trojka, tak počkaj. A je v pohybe. Tu máš ten ony. Mhm. Dvojkač. Dík. Ja sa pri aute nahondím a pôjdeme tým autom po pobreží asi do K. Hej, lebo nie že trojka, ale už je v pohybe, vieš, to je. Áno, je to jasné. Dobre, ja si dám painkiller. Medkit si dám, tak sa udržal ich v stave. Za chvíľu mi skončí vak, ale ten vak mi veľmi pomohol za to. To ti pomohol.
Ja som sa musel vyjebať. Neviem, ako toto auto tu dopadne. Na hentých zuboch, čo sú pred nami. Tak nejdi tak veľmi rýchlo. Poď na istotu. Tu nás takto niekto pojebe na istotu. No, v Tatmoku. A to je tu už rovné, dobre. Paráda. Normálne sa mi to zdalo, keby to rieka bola. Pachanie narastu. Fuj. Je to otvorené? Neviem. Hovorím, je to otvorené, to bolo oznamovacia veta. Mm-hmm. Je tu oskinovaný z Karula. Anál mám pre teba. Dobre. Tu ho máš. Ja asi na toto. Keby tu bol radšej... Aha, tento, first aid. Keby tu bol radšej oskinovaný štvorkový scope. No, my musíme ale ísť. A podri sa, kde až? No tak poďme. Ideme peši busom? 40 sekúnd. Zostaneme na kraji, nestrieľa sa tam, ktorá kam máme ísť. Poď zoberieme to auto, riskneme to ešte druhýkrát. No poď. To po nás dnes. Normálne mi to prišlo, že Tatmok je prázdny. Bacha, bacha, bacha. A toto bude celé bacha, bacha. No, ty a vole. Na celý dobe, nie je to. Neviem, či do stredu zóny, ale do stredu. A to je jedno, jak ide. To je glider. Mhm. Oni ho tam štartujú. Dostal? Jak ty vieš, čo ja hľadám. Piče. Uáh, ty koko. A ja som dostal. Tu máš first aid a dvojkovú prilbu až máš po šahu. Nic sa mi nestalo, len mám 203 trochu po toto. Mám dva first aid ešte. Ja mám 4. Dobre, scope proste není. No. Tak budeš musieť len utočiť na blízko. Tu je niekto, Griever, či čo si Megin. Už som dostal. Tam je za skalou na NVčku. To si môžeš nechať, ty kokot. Už neviem, či mám? Ani ja. Aba, ešte jeden mám. Ten stál. Nie, už je trošku ináč. Už je na 3, 2, 5. Hej, ide dolu a tu je niekto tiež dolu. Skúsime? Ja neviem. Stále je tam niekto. A ja druhého, a ešte tam niekto je. Niekto ich kropil, vieš, ďalší. Ten čo strieľal s tou snajpou, ich tam kropil. Aha, tam je niekto ešte, to je na kraji. Musím ísť zas do zóny, aha na to. Kurva, to kto tam vzadu bojuje? Tam sú, áno, tam sú, na 2-3-5. A to sú v týchto domcoch, nie? Mhm. Už sú... Ja som dostal hlavu. Sorry. Ale som v dome. V dome? Hej, od tých domov. Už ide zóna, Luis. Iha. A keby len zóna. Ticho.
No tak to ja nestíham. No je nič, mňa to je, som nestihol. Hej, tak to išiel, no. Ty píčo. Kámo, si v strede zóny úplne. To ťa auto jeblo? Áno. Sa sám zabil C4, debil. Má by strediť fléru? Mm-mm. Či? Dakomu dáš drop. Piči, choď sem. Nech sa o neho pobijú, chápeš? Niekto ti tu ide. A? Podľa mňa je jeden... V domčeku, no. Za stromom, vpravo, vpravo! Videl som. Musia ísť. To nič. Nevyskakuj. Ty! Nedal som ho. Nie, ale pomohol ti. Smoke. Alebo je, molotov. Mám len smoke. Skús ho. Dobre, zóna. Ho bere. Jeden za tebou, jeden pred tebou. Jeden na jedného. Nie, jeden na dvoch, sorry. Za stromom. Dinner, dinner, chicken dinner, Megan, yes. Počkaj, lebo ja som videl, že jeden je noknutý a ty si zabil druhého, tak ja som za to povedal, že jeden na jedného. A on si teraz toho svojho dvíhal, chápeš? Ja on si ho tam dvíhal? Hej. Viner, viner, chicken dinner.